singur, aleluia. Ușurești la ce-o zi tu? Vești pe ce-o zi tu? A bisicel, pastor, tău, zvoi și o ta. Când v-a fost la tine, ai mei. Zvoi o, a zvoi o sina, Duhul Sfântem, aleluia. Frate, sestre, Bog nas miluje. A preto nie nechal, aby smrť ovládala človeka. Boh je spravodlivý a dobrotivý. On ti poslal život. On ti poslal život. On ti dal život do konca dňa. Náš Pán Ježiš Kristus, keď to Boh poslal, tento syn bol poslušný svojim otcovi. Všetky tvoje aj moje hriechy, on neželil vzal na seba, ale on ho jak niesol až na kríž na Golgote. Non c'è il latino per il termine, allora non pretesse di vengia, alleluia. O un salti vengia, salvo un palite, palto che palmando. A pozzo vengia, ne ne rinaste. Pozzo vengia. Rogni a tuo Boh, prestamsi. Ale pisce, ha bisogno za te mai za me. Boh chce, aby si ti toto pravdu vedel. Boh chce, aby si rozumel, že keď nemáš spoločenstvo so životom, ktorý je Ježiš Kristus a Duch Svätý a Božie slovo, človek ostane mŕtvy nadalej. Zomrie vo hriechu. Preto ďakujeme Bohu, že sme spoznali túto pravdu, že pravda nás oslobodila. Víš, že tá pravda? Ježiš, aleluja. On hovorí, ja som pravda, cesta a život. A každý hovorí. To chce, nech príde a berie a pije vody života, aleluja. Ono zjavenie Jána, 21. kapitola hovorí o tom, Boh pre teba aj pre mňa. Ale tým, kto to zastúpenie chceš mať, predíte, že keď to pôjde, poviem a to, čo pôjde, nechváli Boha. Amen? 21. kapitola zjavenie Jána hovorí, videl som nové nebe a novú zem, aleluja, lebo prvé nebe a prvá zem boli pominuli a more už nebolo. A ja som videl to sveté mesto Nový Jeruzalém, zostupujúci od Boha z neba prihotovený ako nevesta, ozdobenú svojmu mužovi. A počul som veľký hlas do trónu z neba, ktorý hovorí, hľa, stanov Boží s ľuďmi a bude bývať s nimi. A on bude jeho ľudom a on, Boh, bude ich s nimi a bude ich Bohom. A Boh zohrie každú slzu z ich očí a smrti už viac nebude. Ani žalosti, ani kríku, ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli, aleluja. A ten, kto by sedel na tróne, povedal, hľa, činím všetko nové a verné. Hovorí služobníkovi, píš, lebo tieto slova sú verné a pravdivé. A rieko, stalo sa, ja som Alfa a Omega, počiatok a koniec. Ja dám tomuto žizni spravenia vody života zadarmo, aleluja. Už ešte, čo si tu, brada i sestra? Ešte, čo si tu? Aby si mal obecenstvo s Pánom. Aleluja, keď s ním máš obecenstvo, vtedy máš život. Chora, sandale.
cesta, aby si rozumel. To, čo Ježiš povedal Nikodemovi, každý, kto nebude znovorodený, neuzrie Božie kráľovstvo. Vieš, ako sa môžeš narodiť znova? Z Ducha Svätého. A z Božieho slova, ktorý splodí z teba. Halelujá. Sa usplodzilo, lebo živíme. A veľo večno živíme. A neboj sa, že Boh ti neposlal ovocie. Boh nám poslal slovo. Slovo Božie je ovocie pre večný život. Boh nám poslal Ducha Svätého, ktorý je život večný. Halelujá. Ty musíš čerpať z tohto zdroju. Aby si sa narodil slova v duchu. Lebo telo je telo. O telo si inošu dávam teda. Ale o duchu si cetno. Preto máka v pír. Modlí pes. Čítaj Božie slovo. Toto je tvoja potrava pre nový večný život, aleluja. Keď to nebudeš robiť, nebudeš chodiť do zboru, nebudeš chodiť na modlitby, na skupinky, ty nespoznáš Božie pravdy, nedáš sa vyučiť, ako hovorí čistým učeníkom. Ty budeš mŕtvy, ako Ježiš hovorí. Mŕtve, teda žive mŕtvovi. Je to pravda, hovorí Božie slovo. Ale ty, keď si dal život svojmu pánovi, tomu, ktorý patrí, to učinil nebo i sen, učinil raj a potom učinil človeka, položil do raja, všetko mu dal, hovorí, tebe všetko patrí, vládni a staraj sa o to. A ja verím dneska, že si to pochopil. A preto ťa prosím, aby si sa postavil na svoje nohy, ktoré ti Boh dal aj mne. A ty poď nevie ďakovať Bohu, že na nás nezabudol, že nezatvoril dver. Vieš, čo zatvoril človek? Lebo on otvoril dver diablovi, smrti. Hej, manga, tu na karate, pane zodabúda. A te tu práve zodabúda, te vreste. A te vede, a hafke, lebo tu sa miro, hej. Manga, tu. Poďa som privíngal preko tantantelne, ty ročičujem preko celú kurku. Alebo počas dlho doba sa mi na sala zadaj. Ďaske se modlíme. Ďaske pandelová budára, manga tu. Spoločne teda zvládne do veci Androvás. Aby nás počustil, aby nás odpustil. Lebo ďaké šaj pande z budára, že te kere ha pokanie. A ja oči vykonaj do veci, čo na viadeste. Amen? Ja ti ďakujem, Pane, za toto milosť, Pane, že môžeme počúvať tvoje pravdy, Pane, že môžeme, Pane, tvoje pravdy, Pane, počúvať a môžeme čerpať, Pane, tvoju múdrosť, svojho slova Božieho. Ďakujeme ti, Pane, že môžeme na toto miesto stať, Pane, a dávame ti, Pane, všetko, samé trápenie, Pane. Yeah.
Hele, smotesc în personal. Slavă, ia, Palocele! Azi, necretate, zic, Palocele!